Slovenskej republiky pána Andreja Kisku odovzdal mu demisiu a predal tento dôležitý dekret. Všeobecne sa hovorí, že budete len takým nástrojom v rukách pána Fica. Nakoľko budete autonómni? Pozrite, ja som myslím svoju autonómnosť preukázal na svojich pozíciách, na ktorých som bol. Peter Pellegrini je integrálne spojený so stranou Smer sociálna demokracia od roku 2000. Je bytostne spätý so sociálnou demokraciou. Bude vymenený policajný prezident, pán Pellegrini? To je absolútne predčasné. Najprv musíme zistiť, kto bude novým ministrom vnútra. Kto bude novým ministrom? A až potom, keď budeme vedieť a bude vymenovaný nový minister vnútra, tak potom sa môžeme jeho pýtať, aké sú jeho predstavy o riadení. Kto bude novým ministrom? Nevieme. Rozumiem tomu, že atmosféra za tieto dva týždne sa tak vyhrotila, že ani avizovaná demisia ministra vnútra a ani demisia trojnásobného predsedu vlády nemusí byť pre časť verejnosti dostatočným signálom, aby ukončili protesty. Moja úloha bude držať chrbát novému predsedovi vlády. Urobíme všetko v koaličnej rade, lebo to je úlohou koaličnej rady, ktorá sa stretne v krátkom čase, aby sme mohli spoločne s pánom novým premiérom priniesť potom pánovi prezidentovi nejaký návrh, ktorý bude reprodukovať sám pán premiér, že kto všetko by v tejto novej vláde mohol byť. O tomto môžeme rozprávať ešte v druhom kole dnes, keď sem prídeme a po podaní demisii dostanem poverenie, tam si môžeme nechať tieto otázky. Zatiaľ ja som vás chcel informovať o tomto priebehu. Ja sa vôbec s vami nelúčim. Skoro sa uvidíme na tlačových konferenciách, možno už v sobotu, v nedeľu, možno v pondelok. Záleží od toho, kedy sa stretne koaličná rada. Ale ako predseda najsilnejšej politickej strany, Smer sociálna demokracia, budem samozrejme súčasťou koaličnej rady. Peter Bauža. Ďakujem pekne. Otázky. Pán premiér, čo budete robiť teraz?